Keď si budete kupovať alebo požičiavať Teslu, tak určite vás upozornia na to, že auto je dosť nízke. Zatiaľ som nepociťoval nejaké obmedzenie, naozaj či už som išiel cez nejaké spomalovače alebo cez nejaké menšie drobné jamy, tak nemal som s tým absolútne žiaden problém. Čo si ale treba dávať pozor je na vyššie obrubníky. Hej? Tým, že vlastne tento obrubník je taký priemerný, čiže sme v pohode, ale už keby bol obrubník trošku vyšší, tak dávajte si naozaj pozor, aby ste to auto nešupli. Ono samozrejme na displeji uvidíte dokonca odstupovú vzdialenosť v centimetroch od tej prekážky a tá vzdialenosť, ktorú ukazuje, je naozaj od tohoto bodu, hej, čiže aby sa nič nestalo, pekne nás zasvieti stop, takže s tým nie je problém. Tu máme, čo sa týka vlastne výbavy, klasické tlmenie, nemáme tu ten vzduchový podvozok. Keby ste mali vzduchový podvozok, tak pekne si vlastne cez ten displej viete nastaviť výšku auta, viete si ho znížiť, zvýšiť. Tuto je nejaký zlatý stred, ktorý mne osobne vyhovuje, bál som sa toho. Na mojom aute moje auto mám zdvihnuté o dobrých 5 cm vyššie a nemám s ním problém. Takže tu som sa toho trošku obával, ale zatiaľ, čo som jazdil, tak naozaj neboli s tým problémy a netreba sa, čo sa týka tohoto, obávať ísť aj do tej základnej výbavy, čo sa týka podvozku. Prúženie, tlmenie, tlmiče, všetko, nádhera, paráda. Predtým, čo som bol naozaj na jazde, či už na tých 21 alebo 19, čo mali runflety, tak jedno bol vzduchový podvozok, druhé bol vlastne klasické tlmenie cievkové. Naozaj bolo cítiť rozdiel, ale nie medzi tým vzduchovým tlmením a týmto klasickým, obyčajným, ale bolo cítiť sakra rozdiel v tej veľkosti pneumatík, aj v type pneumatík. Na tých runfletoch tam som cítil každý výtlk, rovnako na tých 21. Tuto na týchto 19 normálne klasických pneumatikách som s tým nemal absolútne žiaden problém a naozaj tá jazda bola veľmi pohodlná, veľmi príjemná a bez problémov.